Čaute ľudia, dneska vás sú zdraví, ja som Soto a dneska je tu so mňou Tiger. Čau. Hej, ja vás tu pozdravím. Kde si? He. Tu je tento typek, strašiak. Aha. Kamarádím sa čokoládou. Čokoláda je moja kamarátka, takže ja si s ňou dám takto fotku. Takže ľudia, my už ideme. Ja som šerif! Kamo, Ja som šerif! ty máš veľké šťastie a vieš, čo som ja? Murder. Kde si murder? Nie. To kto ma zabil? Však týpek. Aha. Nevidel On som. kempí zbraň, on je blbý. On je určite hacker. Nie je hacker, on je kemper. Musí tam dojsť typka, Tiger. On kempí, to je kemper. To je ale veľký kemper, Tiger. Oj. Ľudia, toto bude môcť trvať. Kamo, ale kemper je oné. Ľudia, ja sa vám ozvem v ďalšom kole. Dobre, ľudia, takže ideme. Ja som murder! Ja ťa idem zabiť. Choď prečo do mňa. O, nie. Ale ja fakt som murder. Tak ich to povraždí. A na konci si dáme 1v1. Ja som Tak zabil mňa prvého nechaj šerifa. Fakt, môžem zbraň a potom si dáme 1v1. Áno, no poď, tu je. Ale ma nezabijeme. Tu je. Fakt, díky, dobre. Nie, ty si ma zabil. Prečo si ma zabil? Však si chcel 1v1. Ale však ešte som nepovedal, však keď zabije všetkých ľudí. Jaj, to je jedno už. Tu je. Poď sem. Čo? Kamo, ona je taká blbá, že ťa nevie zabiť. Yes. Nekempy. Nebudem. Ja ti poviem, kde je ona je v tej, pri tej chodbe. No tu je. Tu je. Ja budem hádzať nož. Čo? Ty si ju skoro trafil. Ona zobrala zbraň. Tak ja idem z druhej strany, keby išla, tak. Tam je v tej chodbe. Počuj, kde je? Ona Tu je je v jedna. chodbe teda. Yes, mám jednu. Tu je! Pozor! No poď. No poď. A kedy bude koniec videa? Pozor, počkaj, potom ti to poviem, Tiger. OK. No poď. Ale! Ona tam čaká dole na teba, ale už ide do tej chodby, no tu je. Zase išla dole. Ide do chodby. Čo? No,
Za 4 minúty už bude koniec videa. OK. Kamo, ja mám logy, lebo ja som skákala a ja mám logy. Lagy a nie logy. Tam klikni na to Roblox logo a to Aha, sa ti napraví. a potom sa mi to napraví. To sú lagy, ináč. Logicky. Ja sa teším. Dobre, a teraz si to nebudeme hovoriť, že čo sme. OK. Škoda. No prečo táto mapa? Táto mapa je taká ojoj. No veď, táto je hnusná. Akože je veľká, ale Pôjdeme spolu. nie, prečo nie za mnou? Ja som- Jesús. Ale ja som fakt inocent. A vieš, čo som ja? Ne, nie. Prosím, Tiger, nezabij ma. Pomoc. Tiger, ty si moc sus. Ten medveď. Viem, ale čo keby si ukázal nož? Ja mám Čo si- Nie čokoláde, ide čokoláde. Myslíš, že to je čokoláde murder? Nie, no je to on. Pomoc. Ale ona má zasekanú Wi-Fi, no chudák. No. Čo, jak ma zabila? Čokoláda ma zabila. A mňa nie. Budeš ma spektovať. OK. Za 3 minúty už končíme. No teda za 2. Lebo už točíme 7 minút. Kde je? Jaj, prečo som padol do vody? Kámo, keď ma tá vystraší, tá čokoláda. A vystrašila ma. Pomoc. Pomoc! Dúfam, že už tu není. Počkaj. Ja ti poviem, kde je. Ona je proste, ja neviem, na Doriti! Ale dole. Ona ťa zabila. No, ja som si ju nevšimol, že bola za mňou. Ľudia, tak ja sa vám ozvem v hre. Takže ľudia, už ideme. Ja som zase šerif! Čo? Kámo, ja sa dobre mám. A vieš, čo som ja? Čo? Nič. Keď pôjdeš na mňa, tak ja ťa strelím. Dobre, ja fakt som inocent teraz. Som to ale Ale už nabí. kedy budem murder? Budeš ma chrániť. Ok, tak poď za mňou. Ale keď ma zabiješ. Tu som. Kde si ty? Ty si kde? Ty. More. Tu si, dobre, vidím ťa. Tu som za tebou. Aha. Kámo, keď ma zabije. Kámo, ja som to tak vedel. Kámo. Kámo, ale konečne som už murder. Kámo, ty dostaneš drogy. Čo? Teda čo? Potrebujem zabiť šerifa. Kámo! Takže ľudia, toto je asi koniec videa, pokud sa vám tohle video líbilo a dajte like, odber. Čus! Čau.